Dostojevský môže byť pre rôznych ľudí kontroverzným autorom. Jemu sa vytýkalo už vtedy, keď písal, že sa vyžíva v takej psychopatológii postav, že to sú všetko vlastne ľudia, ktorí sú naozaj zločinci, ale takí, že vraždia pre svoju myšlienku. Sú tam ľudia, ktorí sú tak emotívne založení, že sú až tak trochu mimo. Môže sa stať, že niektorí ľudia, keď prídu sa pozrieť do divadla, tak budú niečím prekvapení niektorými názormi, nie Dostojevského, ale postav, ktoré necháva Dostojevský prehovárať bez toho, aby ich nejako veľmi nabrífoval, čo si majú myslieť a čo si teda myslí on. Naša dramatizácia je bohatšia o postavy. Väčšina dramatizácií bratov Karamazovcov, ktoré existujú, tak sa snaží zredukovať počet postav na tých nevyhnutne možných. No lenže problém je pre nás potom v tom, že keď sme sa rozprávali, že jednou z hlavných tém bratov Karamazovcov je viera, tak vy keď tam necháte len jednu tvár, a budete ochudobnené o iné veci. Že vy keď zredukujete počet postav, tým pádom sa stávate viacej tendenční. My sme sa snažili zachovať do najväčšej možnej miery, aká je v divadle nejaká únosná šírku tém a počet postav, aby sme zachovali vlastne tú nejednoznačnosť, to množstvo uhlov pohľadov, aké sú v Dostojevskom. Ale na rozdiel od iných dramatizácia urobené pre Slovenské národné divadlo bude oveľa košatejšia a širšia. Vynikajúca káva, smerďakovská! Na kávu a na koláče s mesovou plnkou je môj smerďakov umelec. Ja som videl inscenácie, v ktorých sa zo Smerďakova robí tak trochu taký poloblb. To, v čom by mohla byť táto inscenácia iná, ako sú predchádzajúce dramatizácie Karamazovcov, to môže byť v tom, že to nebude nejaký naozaj sedliak, alebo nejaký pablb, alebo chorobou rozhasený človek, ale že to je človek, ktorý si trpí na nejakú chorobu, ale myslí mu to veľmi dobre, je inteligentný, ale tá inteligencia, keď je pokrivená komplexami, zášťou, tak sa stáva o to nebezpečnejším pre svoje okolie. Teda ak už nie som kresťan, nemôžem sa zriecť Krista, lebo ja sa nemám koho zriecť. V tých ostatných Dostojevského románoch tam máte vždy veľmi pekné ženské postavy. Tu v tomto zhrnutí Dostojevského tvorby sú ženské postavy, ktoré sú veľmi také vnútorne rozorované. Je tam Grušenka, ktorá vinou chlapa, vinou bývalého milenca, tak sa stala veľmi pragmatickou, vypočítavou ženou. Je tam Katerina Ivanovna, ktorá je aristokratická žena. Je veľmi chladná, rada sa necháva urážať, pretože si hovka v takých pocitoch sebaľútosti. Potom je tam Chochlakovová, to je taká komická žena, potom je tam Líza, ktorá je až taká nekrofilná žena. Som sa tým zaoberal, tak trošku žieralo, že teda keď Dostojevský zhrnie celý svoj život, aj umelecký život do jednej knihy, tak to mi bolo tak trochu ľúto, aj som rozmýšľal, že čo na konci svojej tvorby tak napíše tieto ženské, ktoré sú veľmi zvláštne, ja neviem. A pritom on mal šťastné manželstvo, keď písal bratov Karamazovcov. Bude to inscenácia pre ľudí, ktorí nepotrebujú len také jednohúbky, taký sme to všetci tak, akože sa niekde ponáhľame a potrebujeme také, ako sa povie, dokonca už aj v diskusných reláciách je také stručne jednou vetou odpovede. Nie také diskusné relácie, moderátor stále vyzýva ľudí, no toto je asi pre ľudí, ktorí sa neuspokojia s takýmito jednovetnými odpovediami na otázku a teda na tých viacej vied treba aj viacej času. Diváci nestihnú ešte aj večerom po tejto inscenácii, teda ak nerobia nájazdy na chladničku o polnoci. V tvojom srdiečku sedí takýto diabli Galuška Karamazov. Viem, povedal som nehoráznosť. Nie, nepovedal som nehoráznosť. Pre mňa sú bratia Karamazovci veľkým románom a hrou v tom, kde sa v nás, hľadaní miesta, kde sa v nás berie zlo. Či to zlo v nás
má povahu len nejakého výsledku, nejakých síl, ktoré sú v nás dané prírodou, našimi rodičmi, našimi génmi, sociálnym prostredím, alebo či je zlo vo svete našim osobným zlyhaním.